OK, takže čaute kamoši. Vítejte po dlhom dobe na mojom... Do prdele, ja som zabudol aj rozprávať. Vítejte po dlhej dobe na mojom... Dobre, to je... Crazy thing. Oh fuck. Kamo, čo to je za ping? Ja som ho zabil. OK, no čaute, proste. Vlastne Bedwars, čiže asi... OK. Čiže asi bude vidno, ale hlavne sa teraz zase stále lagujem. Každopádne, hej, neviem proste. Bez trade, to bola blbosť, čo som mal na už to moc nekričí, to by bolo nepríjemné. Do prdele, ani po mne má lepšie veci od mnoho. Ty! OK, to bolo, že crazy. Mám 2 emeraldy, no to bude strašná inžera. Neviem úplne, čo mám rozprávať. Ja som asi nikdy netočil takéto YouTube videá úplne. Takže hej, ale proste som tu po, neviem, takmer 3 rokoch, myslím, na tomto YouTube kanáli. Alebo tak nejak obecne. A za tých posledných pár rokov som nehrával moc Minecraftu. To je actually klamstvo, hrával som dosť veľa SG duelov na rôznych Vares altkách. Napríklad v roku 2023 late až do polky 2024. Potom som hrával ešte aj trochu Hypixel Bedwars, ale nie nejako moc. Takže nie som nejako moc dobrý. Teda ja som v Minecrafte nikdy nebol zrovna moc dobrý. Ale ja som hrával dosť veľa, aby sa to link vykyralo. Čiže akože nebol som len dobrý, je objektívne pravda, ale tak akože nebola to len moja chyba občas. Občas som akože mal nejaké pekné momenty v mojej Minecraft kariére. Nehrával som toho obecne nejako v živote moc veľa. A hrával som, neviem, hral som, že Minecraft. Aj sú... Wow. What the fuck, čo to je za ping? Tak som prehral, sorry no. Takže bolo také zlé PvP a hlavne som sa nesústredil moc na tú hru, čo robím. Ale ty vole, keď, ako vidíte, tak mám proste 1600 FPS, čo som nikdy v živote nemal. Nikdy v živote som povedal, nemal ani defaultný pack na YouTube video, lebo proste som, alebo teda, no, od roku 2020 som nemal tento pack, ale celkom sa mi to páči. Ale ty vole, to bolo strašné. To fakt, že je strašné. Takže ten internet je stále na nič v tejto domácnosti. A robí Hypixel dosť nehrateľne na tých SGčkách, to ešte tak nejak ide. Lebo tam ten... Oh fuck, to je prdeli. Je to také smutné, že teraz proste ten Minecraft je iba taká proste nejaká fakt spomienka. Proste hej, teraz akože sa mi žije dostatočne dobré. What the fuck? To som ho musel zabiť. No proste žije sa mi dostatočne dobré, že proste hej, mám v reálnom živote kamarátov, ale proste aj vtedy som mal samozrejme, keď som hral Bedwars, ale proste tú dobu to bola, že asi môjmu srdcu najbližšia komunita. Teraz sa s tým ľuďmi sotva rozprávam. Čiže akože také trochu smutné. S nikým nejako moc aktívne nekomunikujem. Takže akože, ale hej, oh fuck.
What the fuck? Dobre, to som sa hral, že... Fakt, že zle. Zabil som ho, ale... Hral som 2 hry práve v Hypixel Wars. Obidve som prehral, jak taký úplný loser za zgejčok. Toto video je fakt, že na nič. Ale ja asi ho ukončím, takže toto bolo epický Darkiko XD in the big 25. Almost 26. Takže čaute kamoši. Asi sa... Neviem, či sa ešte niekedy uvidíme, skôr nie. Ale tak čaute. Zahral som si dneska Bed Wars.